Má iba 16 rokov a už je huslový virtuóz. Theo Gertler študuje na Bratislavskom 8-ročnom gymnáziu. Od detstva sprevádza na európskych pódiach aj svetové hviezdy Andreu Bocelliho či španielského velikána Placida Dominga. Jeho husle majú neuveriteľných 343 rokov. Ponúkame vám v premiére autorský projekt Zlatice Švajdovej Puškárovej s názvom Zlaté talenty so Zlaticou, v ktorom bude naša kolegyňa pre vás vyhľadávať talentovaných, výnimočných a zaujímavých ľudí. Theo je podľa hudobných odborníkov v hre na husliach doslova zázračné dieťa. Začínal ako štvoročný a postupne vyhrával mnohé medzinárodné súťaže. Ja keď hrám a ukazujem to ľuďom, tak musí to byť vždy profesionálne. Preto ja keď cvičím, tak cvičím sám. Som sám so sebou a to je ako keby môj po anglicky alone time. Takže môj čas, kedy som sám a kedy vlastne ja sa venujem sám sebe. A aj tie husle sú pre mňa také, že je to moje. Ja som to ja. A potom keď to ukazujem ostatným, tak vtedy to musí byť profesionálne, maximálne. Na veľkých pódiách sprevádzal aj svetoznámeho speváka Andreu Bocelli. Výnimočné uznanie mu prejavil aj slávny španielský operný spevák Placido Domingo. Čo ty považuješ za tvoj najväčší úspech? Určite jeden, akože tých úspechov je strašne veľa, čo ja považujem za super, pretože proste každý úspech, kedy ja ukážem vlastne tú hudbu na koncerte a ľuďom sa to páči, to je vlastne tá spätná väzba je pre mňa tá. Ale jedna z tých, akože tých najlepších je napríklad práve keď títo veľkí ľudia, ako napríklad hrám pre tých veľkých ľudí ako Placido Domingo, tak určite jeden z týchto úspechov je najväčší. Práve Placido Domingo ho označil za hudobníka 21. storočia. Áno, označil ho za hudobníka 21. storočia. Viete, keď vlastne niečo robíte každý deň, v podstate ste doma, varíte a robíte také tie klasické rodičovské povinnosti a potom vlastne sedíte na tom koncerte, tak sa tak uvoľnite a si to vlastne užijete. V 7 rokoch si ho spomedzi stovky huslistov z celého sveta vybral svetoznámy profesor Zakar Bron. Theo za ním pravidelne cestuje do Švajčiarska. No a Theové husle sú doslova historický skvost. Koľko majú rokov? 343. V roku 1681 boli vyrobené vlastne. Opa. Je to možné? Wow. A povedz nám, kto ich teda z tej štvorice... Je to Andrea Guarneri. Jeden z vlastne tej štvorice tých najslavnejších. A toto sú oni. Sú nádherné. Normálne... voňajú presne takým tým dávnom, tými dávnymi časmi. A čo je na nich také špeciálne? Zvuk alebo... Všetko, vlastne celá kompozícia, keď si všimnete, je proste to je strašne veľa práce a je to aj to drevo, že napríklad predtým, ako bolo vyrobené, muselo odležať 200 rokov. Čiže to drevo proste nemá 343 rokov, ale ono má 543 rokov. Možno aj viac. Theo študuje na 8-ročnom gymnáziu tu na Greslingovej ulici, no a je výnimočný nielen v hre na husliach, ale dokonca aj v chémii a matematike. Keď som sem prišla, tak som počula, že dokonca dnes získal 2. miesto v olympiáde z matematiky, pani riaditeľka, tak to je multitalent. Theo je určite multitalent, on je ako študent mimoriadne nadaný a takto presne reprezentuje našu školu, ale myslím si, že aj Slovensko fantasticky na rôznych fórach. To je ako najväčší úspech podľa mňa rodiča je, že má deti, na ktoré sa pozrie a povie si, že podarilo sa mi ukázať im taký svet, do ktorého sa nejakým spôsobom zaradili a v ktorom nejakým spôsobom rádi fungujú. A čo by si odkázal mladým ľuďom na Slovensku? Choďte za tým, čo máte radi a robte to, čo vás baví a iďte sa svojím cieľom. To si krásne povedal, Theo. My ti veľmi pekne ďakujeme, že si bol súčasťou našich zlatých talentov. Želáme ti v živote len to najlepšie. No a teším sa, že možno o pár rokov na nejakých úplných tých najväčších svetových pódiách možno s tebou veľmi rada potom prídem urobiť rozhovor. Super, teším sa ja. A ja. Takže Zlaté talenty, Zlatica a Theo, televízia Markiza.